Takže olamik vás sú nového videa, zároveň aj novej série zo hry Sonic Generations. Túto hru mám veľmi rada, mám kúpil na PlayStation 3, je to fakt super hra, doporučujem. Je to moja druhá najobľúbenejšia Sonic hra a poďme skrátka na to. V tejto hre je taká jedna nevýhoda a to je tá, no už som to nepokazila, že môžete mať iba jeden jediný save. Ak si vytvoríte skrátka nejaký nový save, tak ten starý skrátka prídete on, čo je taká dosť škoda. A taká nevýhoda by som povedala, pretože momentálne som prišla o môj starý save, kde som mala skoro všetky červené prstenia také, ale tak to nejako nevadí. Ja mám túto hru prejdenú na PlayStation 3 so všetkými prsteniami červenými, všetko. Takže ako na tom počítači mi to nejako nevadí. Táto hra sa dá hrať aj na gamepade, lenže keď máte kúpenú cez Steam, tak ten gamepad jaksik nereaguje. Možno, že Xboxový reaguje, ale ako máte od PlayStationu, tak ten ide tak horšie a treba to nejako nastaviť cez nejaké programy a také. Takže taká nevýhoda by som povedala a tu sa mi to jaksik bublo. To čo bolo? To bolo zaujímavé ako. A ako mám túto hru veľmi rada, ako som už povedala. A inak toto je dokonca prvá Sonic hra, ktorú točí na môjom kanále, čo sa týka, že je taká novšia. Pretože doteraz som všetky hry, čo som točila so Sonicom, boli také staré, také tie 2D hry typu Sonic 1, 2, 3 a také. A sme na konci. Čas. Ako môj rekord je pod minútu, ale tak no dá sa to. Ale ja si myslím, že S-ko budem mať určite. Jo, S-ko, super. Hey guys, what's going on? You having a party or something? Surprise! Aw, you guys. It's kind of impossible to surprise you. You totally got me this time. I had no idea. Yeah, right. Happy birthday, Sonic. Hope you like this. Like it? I love it! What? Sonic, what's that? What's it doing? Where am I? Takže to bola úvodná cutscenka a my pôjdeme hneď do ďalšieho stageu. Tentokrát za Modern Sonika. A táto hra teda vyšla ako taká oslava k Sonicovu 20. výročiu. Či táto hra je už celkom stará. Je hra vlastne z roku 2011. Takže nie je to nejaká nová hra. Ale je to najnovšia Sonic hra, čo točím. To si robí srandu, že ja som myslela ten ring
tak to sa mi stalo fakt, že iba výnimočne by som ten ring myslela. OK. Dobre, ako tak to bolo veľmi zaujímavé, no. Jo, ono, ako hrám túto hru často, tak ja som niekedy z tej hry tak prehraná, že nedokážem skočiť ani nejaké úplne základné jumpy, čo inokedy úplne v pohodičke skočím. A hen to som myslela. Ale tak dôležité je, že môj čas nebude úplne najhorší. Mám túto hru trochu v rukách, ale hen to ma fakt dostalo, že som myslela, hen ten ring, to sa mi fakt stane iba úplne výnimočný. Jo, a v tejto hre teda sú aj červené prstene, momentálne som ešte žiadny nezískala. Čo sa čudujem troška. Lebo teraz si myslím sa, či by tu mali už hneď byť, alebo či tu budú až keď prejdem tieto prvé levely, alebo netuším fakt momentálne, absolútne si nepamätám, ako to s nimi je. Pretože ani v Classic Stage som žiadny nezískala, ani teraz. A mám taký, no dobre, to je jedno, to momentálne nebudem nejako riešiť. Na tie červené prstene hrať ale nebudem, pretože tu by som musela ísť určitú mapu dokonca aj dvakrát a také. Takže budem to hrať skôr len na čas. A tak dokážem akože všetky červené prstene získať, ale to občas trochu náročnejšie. Napríklad taký jeden červený prsteň v mape City Escape za Modern Sonica je občas taká rakovina. Ako kedy, no. A sme pri konci druhého stageu. Tu mám rekord, myslím, že 1.40 alebo tak nejak. Dala som to teda 20 sekúnd pomalšie. Som tam urobila nejaké chyby, ale tak to je v pohode. Máme perfect bonus a rank S. Takže super. Thanks, Sonic. I thought I was dead. Floating without a body in a black limbo. I'm gonna have nightmares for weeks. Is it me, or is that place we were just in awfully familiar? Not to me, but this place looks like something sucked all the life and color out of it. Totally strange. No stranger than rescuing genies in magic books or saving aliens in an interstellar amusement park. I'm more concerned about finding our friends. Hey, Sonic! I saw something over there in the distance. Like buildings, but they look weird. That might be a good place to check out. I'll be back soon. Wow, you weren't kidding when you said soon. I thought you already left. Sonicovi má dostáva jedna metóda, to je tá, že sú všetci úplne slepí a nedokážu rozoznať Shadowa od Sonika, Silvera od Sonika a Classic Sonika od Modern Sonika. To má úplne dostáva občas. Takže otvorili sme teda prvú mapu celkovo a to je Green Hill Zone. Ako ďalšie tu máme Chemical Plant Zone. Pôjdeme napríklad za Classic Sonika. Áno, to nám tu ukazuje, že môžeme si teda switchovať charaktere medzi Classic Sonicom a Modern Sonicom. A je teda dobrá nostalgia pre Sonic fanúškov, hlavne teda v tom roku 2011 to bola dobrá nostalgia pre Sonic fanúškov. Opäť som to úplne pokazila tuto. Nikdy mi, ale to máme restarting, takže aspoň niečo pozitívne. Nikdy mi to proste nevyjde ako chcem. Mne sa proste niekedy darí, niekedy úplne nie. Takže tak. Takže na videi asi nebudem mať najlepšie výsledky, čo sa týka času. Ale teda pokúsim sa, o to som asi robila chybu. Áno, to je jedno. Dôležité je, aby som teda prišla nejakým spôsobom do cieľa, no. Ono na tom čase až tak veľa nezáleží, sice budem mať potom horší rank, ale dôležité je, že tam aspoň prídem. Máme červený prsteň ďalší. Inak zaujíma ma jedna vec, či tomu mám hovoriť pred nami červený prsteň alebo restarting. Asi to budem hovoriť restarting, lebo to si tak lepšie. Ale som naučená o tom hovoriť červený prsteň, neviem prečo. Dobre, a už sme vlastne skoro pri konci tejto mapy. Ono, keď tu viete hrať, tak tie mapy sú celkom také krátke, ľahké. Ale potom to bude... Nie!
Ale potom to bude akože také dosť ťažšie časom. A hlavne finálny boss, úplne finálny boss v tejto hre je taký dosť cringe. To máme tretí prsteň už, super. Takže celkom mi to ide ako. Tak, a to je koniec klasického stageu. Jo, inak tento prvý diel bude asi taký dlhší, pretože tu máme tie cutscenky, oni zaberajú dosť čas. Takže tak, no ale potom tie ďalšie diely sa pokúsim urobiť nejak kratšie. Ono, uvidím, ako mi to vyjde. Lebo tie cutscenky zaberajú väčšinu času. A táto hra bude mať nejako okolo tých 12 dielov, možno viacej. Minimálne tých 12, no. Podľa toho, ako mi to teda vyjde. Tak, ako ďalšie máme Chemical Plant za moderného Sonika. A inak, to je dobrá vec aj to, že si môžete potom časom meniť hudbu tých určitých stageov na nejaké napríklad staršie, zo starých proste Sonic her, to je úplne super. Tak, tu sa pokúsim ísť sem. Mne to nevyšlo, jak to je možné, ja som to myslela úplne. Ok, tuto chcem skočiť, super, to mi šlo krásne. Aspoň niečo. Dobre, tu ja spomalím, bo ja chcem ísť sem doľava. Kvôli červenému prsteniu. Sice hovorila som, že nehrám na ne, ale tak keď už mám tú príležitosť, tak aspoň. Mám ho, dobre. Vyšlo mi to krásne. Občas som mala sem tým restoringom problém, ale teraz mi to aspoň vyšlo. A mám je ďalší, super. To vyšlo teraz krásne. Pozor, tuto. Tak. Inak občas mi táto hra seká pri frapse, neviem prečo. Ale sa ti vždy iba reštartovať fraps a už to potom ide v pohode, takže sa to nebude nejak veľmi špatné. Ďalší prsteň, či restoring. Už máme 3? Ako super. Tak, teraz bude ďalší. A potom ešte niekde posledný, ale ten vôbec neviem teraz kde je. Ale tento neviem, či vôbec trafím. Ok, spomal, tak. Traf ho, mám ho, super, to už mám 4. Tak, tuto, vyskoč, toto sa mi dali dobre akože momentálne. Tak, dobre, vyskoč. Fúha, úplne to tryhardím teraz. Čo sa úplne čudujem. Bacha na hento, aby ich na to nehytlo. A že to bolo tesné. A môžeme ísť ďalej. No a ten posledný prsteň fakt netuším kde, vôbec nepamätám. Ale ako tá ma strašne baví, aby som povedala pravdu. A už sme teda skoro na konci. Ale tie mapy teda, tie prvé nie sú nejaké teda dlhé, ako som povedala. Napíšte mi, ako chcete, aby som ešte editovala túto sériu, či to má dať veľa memefaceov, tak ako v Crashovi, alebo nejak pomenej a také, pretože ma to zaujíma. A to som myslela tiež, nevadí, to sa vsiakne. Tak ideme teraz spodnou časťou. Občas sa mi to tak zadrhne divno, si všímam. Tu to radšej nebudem riskovať, lebo už sa mi stalo, že som tady vyletela, čo bolo úplne, že nechápala som, ako som tam mohla vyletieť. A sme na konci. Teraz tu bude ďalšia cutscenka, na taký pocit. A v budúcom diele budeme robiť vedľajšie misie. Sonic! Tails! This chemical plant feels familiar. I'd never forget a smell like this. And that pink water makes me really nervous for some reason. You're right, Tails. This place is giving me deja vu all over again. Sonic. I was afraid I'd never be able to flirt with you again. Wonderful!
Dobre, takže to by sme mali. Hi, I'm Omochao. I tell you anything you want to know. Look, Neil, if you ever need some help. Dobre, nechcem ťa. Teraz ideme do Sky Sanctuary Zone, čo je úplne super zóna. Je to zóna zo Sonic the Hedgehog 3 and Knuckles, je to fakt úžasná zóna, mám už veľmi rada. A keď opiasu failujem. Takže uvidíme, ako mi to pôjde skrátka tentokrát. Lebo občas sa tak ponáhľam, že to skrátka nevinde a úplne to dofelím nakoniec, takže tak. Ale dosť tu hučí hudba tentokrát. Našťastie to točím zvlášť, že audio zo hry zvlášť a audio z hry zvlášť. Ej! Ja chcem ten prsteň! Počkaj, zober ho. Tak, môžeme ísť ďalej. Á, tu vyskoč. Dobre, tak som ho minula. On bol úplne tesne mimo mňa. No nevadí, to sa vsiakne nejako. Ja si tú hru potom budem prechádzať sám a budem si tie prstene zase zbierať, lebo ja mám túto hru rada. Ja si to kľudne pozbieram, ja to nerobí nejaký problém. Ale to som nemohla hento mysnúť. Nevadí, ideme sem. A ideme teda skrátka ďalej. No a keďže mám to audio oddelené, tak to môžem potom v Sony Vegas si jednoducho stíšiť našťastie. Počkaj. Tento prsteň nemôžem len tak minúť. A ideme obrovskou dráhou tuto dolu. Táto mapa je dokonca aj Sonic and All Stars Racing Transform. Aj tam je dosť dobrá. Táto mapa je super. Ale tu som skoro zomrela. No kebyže vyskočím preč, tak by som zomrela. Ale našťastie som prežila. Dobre, a inak ďalšie prstenie neviem už veľmi kde sú, ale tu som minula bohužiaľ takú skratku, nevadí. A tu som dokonca ešte spadla ešte nižšie. No, škoda, mohla som mať tú vyššiu platformu, ale nemám bohužiaľ, tak to sa vsiakne nejako. Tak. Normálne mi došli slova už, ale možno si túto hru trošku aj pretočím a budem sa inak snažiť, aby som túto hru vydávala čo najčastejšie, pretože nechcem, aby to bola zase taká dvojmesačná séria. A hlavne 8. augusta vychádza Sonic Mania, ktorú budem určite točiť. Mám ju už predobiedanú na Steame, takže problém mi to fakt nerobí. A tu mám restarting. Pane Bože, ne, dobre, ja žijem. V pohode. Fú, ja už som sa zlakla, že tam zomrem. A Sonic Mania budem točiť tak, že bude jeden diel, jeden deň. Takže každý deň jeden diel vyjde. No a Sonic Generations to budem točiť skrátka častejšie. A hlavne budem rada, ak zanecháte like, ak sa vám táto séria páči. To ma určite motivuje k ďalším videám. Ne! Ale stihla som, toto je dôležité. Jo, ja točím už minimálne 20 minút, takže tento diel bude fakt dlhší. Je mi to ľúto, pretože ja by som rada robila tie diely také, že 15 minútové alebo maximálne tých 20 minút. Ale ešte nás čaká Classic Sonic, bohužiaľ, takže tentokrát to také krátke fakt nebude. Ja to bohužiaľ nemám ako zrýchliť. Tu hold nemôžem využiť taktiku ako u Crash, myslím si, že to proste zrýchlim. Pretože tuto by sa to veľmi nehodilo. Bude to S-ko, je to S-ko. Stále sme dobrí, super. Dostali sme song a nejaké dva artworky, super. A teraz si ešte premenie Classic Sonica a ideme na Classic Stage. A tu to je zrovna taká Classic Stage, aby ste mali všetky restaringy, potrebujete tú hru ísť minimálne ešte ďalších dvakrát. Pretože na konci sú tie restaringy dané tak, že sa k nim dostanete proste rôznymi platformami. Takže tu by ste ich na jedenkrát fakt nedali. Ale ako mi to nejako nevadí, ako som povedala predtým. Dobre, takže máme tu krásnu hudbu v pozadí, táto hudba je fakt super, mne sa strašne táto hudba páči. Aj v klasickom Sonic the Hedgehog 3 nápad sa mi páči. A tu máme život, ten si zoberieme, ten sa nám hodí.
A inak za prstenie, čo potom získať, ne za prstenie, za nejaké body, čo získate z map, si potom môžete kúpiť nejaké veci, napríklad životy, alebo nejaké upgrady na Sonika, tak. Čo je tiež celkom fajn. S touto hrou sa akože fakt vyhrali. Aj cutscenky sú pekné a všetko. Fakt sa mi to páči táto hra. A veľmi rada by som točila aj Sonic Unleashed na PlayStation 3, lenže bohužiaľ nemôžem. Pretože keď je to Sonic Unleashed na PlayStation 3, tak to nemám ako točiť. Pretože na PlayStation 3 točiť nemôžem, keďže nemám Avermediu. A akože je hra Sonic Unleashed na PlayStation 2, ale tá nie je taká dobrá ako na PlayStation 3. Preto na PlayStation 3 má lepšiu grafiku a je to lepšie. No a zatiaľ máme teda iba jeden červený prsteň, alebo teda Red Star Ring. A že by som dala aj tentokrát nejaké otázky dňa, ako som to robila v Crashovi, to by nejak nebolo špatné. A to som preskočila omylom. To by som vás mohla nejako zapojiť. Takže otázka dňa. Fúha. Aká je vaša obľúbená Sonic hra, ak ste nejakú hrali? A ak ste žiadnu Sonic hru nehrali, tak skrátka nepíšte nič. Tak toto je teda otázka len pre tých, čo teda hrali nejakého Sonika, takže napíšte, aká je vaša obľúbená Sonic hra. Moja obľúbená Sonic hra je teda Sonic Unleashed na PlayStation 3, ako som povedala. A tu nás čaká opäť ďalšia cutscenka. Esko? Je to rank Esko, samozrejme. Thanks, Sonic. You did a good job back there. Hey, did you gain weight? Sonic! Tak, a tu sme vlastne skončili takýmto základom. A teraz sa nám odomknú vedľajšie misie, na ktoré sa vrhneme až v budúcom diele. A tu mám nejaké veci, že čo znamená také. Získame teda artwork a ďalší artwork. OK, takže tu by som teda už ukončila. Máme potom takúto ešte miestnosť, že sú teda tie artworky a také veci. Takže dáme pre tento diel aspoň 35 lajkov. Uvidím teda, ako sa vám bude chcieť táto séria lajkovať. Samozrejme, že čím viac, tým lepšie. Budem len rada, ak sa vám bude táto séria páčiť. A budem sa teda púšťať čo najčastejšie túto sériu potom točiť. Takže uvidíme sa u nejakého ďalšieho dielu, alebo u nejakého ďalšieho videa a adios.